Pokiaľ hľadáte starú ostrielanú šupu, a tým nemyslím 70-ročnú ovdovelú sugarmamu, tak vám určite odporúčam 12 Angry Men, 12 rozhnevaných mužov z roku 1957. Ja viem, prezentovať na TikToku čierno-biely film z roku 57 je šialenstvo a 95% slintajúcich zoomrov už stratilo pozornosť. Pre tých 5%, čo tu zostalo, vám ponúkam geniálnu drámu odohrávajúcu sa v jednej jedinej miestnosti v budove súdu. Zasadne tu 12 porodcov, ktorí majú rozhodnúť o vine či nevine v prípade chlapca, ktorý údajne zabil svojho otca. 11 mužov je presvedčených o chlapcovej vine, zatiaľ čo 11. porodca, Henry Fonda, sa ich snaží presvedčiť o opaku. Film stojí na výborných dialógoch, dômyselných argumentoch a stupňujúcich sa hádkach. Rozhodne si nevšimnete, že ste celý film strávili v jednej miestnosti. 12 rozhnevaných mužov má 95 minút a tento čas vám vďaka príbehu, postavám, atmosfére a dialógom ubehne neskutočne rýchlo. Ak máte hoďku a pol a nevadí vám pozerať film bez farieb, rozhodne odporúčam tento nestarnúci skvost. Existuje ešte jeden z roku 1997, ale toto je OG.